V tejto chvíli sme v spojení s pánom doktorom Andrejom Jancom na východnom Slovensku. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán doktor, ja už som to avizoval, dovolte mi, ja viem, že je to osobná záležitosť, ale vy ste sa s tým nejako netajili, vy ste odporcom očkovania. Ešte stále to trvá, odmietate aj vy osobne očkovanie? Samozrejme, nemám dôvod meniť svoj názor, pretože dospel som k tomu na základe poznatkov. Venujem sa celý život liečeniu infekčných chorôb, aj keď v rámci interného a som atestovaný práve z témy imunológia diabetu, takže trúfnem si povedať, že dostatok vecí o infekčnom viem a takisto aj o imunológii a práve preto, že som si to dobre naštudoval, odmietam to ďalej. Keby to bola vakcína v pravom slova zmysle, tak to je iná práca, iná vec, ale ono sa to podobá skôr na genovú terapiu, skôr na genoterapiu ako na nejakú vakcináciu. A ak by sme to chceli nazvať vakcínou, tak by sme museli zmeniť definíciu vakcíny. No a potom, podrite, tu predsa nejde o nejaký úkon, o nejaké percento zavakcinovaných. Nie, to je cieľom. Cieľom je potlačiť epidémiu, cieľom je potlačiť vírus, veľmi nebezpečný vírus, a nejde tu o nejakú zručnosť, tu predsa ide aj o zodpovednosť. Ide o zodpovednosť toho, kto to indikuje, kto to urobí. Ide o to, čo s tým pacientom potom bude ďalej. Či ho vystavujeme nejakým aktuálnym, akútnym komplikáciám alebo chronickým komplikáciám. To sú všetko veci, ktoré treba zvážiť. Nemecké úrady jasne povedali, že v súvislosti s očkovaním zomrelo 3000 ľudí v Nemecku. Jasne to povedali. Prosím vás, v našich médiách nepadla jediná zmienka o tom, že nejakých prepočte 270 Slovákov bývalo umrelo po vakcinácii. Aj keď si myslím, že to číslo bude veľmi blízke. Vôbec sa nehovorí o tom, koľko komplikácií to spôsobuje. Som svedkom toho, pretože vedia ľudia, že som proti takémuto bezhlavému očkovaniu, tak mi posielajú ľudí s komplikáciami. U nikoho nie sú priznané tie komplikácie a dané do súvislosti s očkovaním. Prečo? To je zaujímavé, pán doktor. A vy ste spomínali, že toto teda nie sú vakcíny. No čo je vakcína? Povedzte mi ako laikovi. Tisíckrát zriedený vírus, ktorý sa potom podá takýmto spôsobom a vyvolá nejakú imunologickú reakciu vnútri tela. Presne tak. Áno? Tak, presne tak. No. Ale vírus, ktorý vezmete, atenuujete, to znamená odmocníte ho, zbavíte ho schopnosti vyvolať chorobu, ale nezbavíte ho schopnosti vyvolať imunitnú odpoveď. Toto je vakcína. No. A nie, že vyprodukujete RNK, ktorá je nositeľom spike vírusu, ten sa musí dostať do bunky, tam sa musí replikovať, však vy zapájate vlastné bunky a vlastný reprodukčný potenciál tejto bunky a nakoniec existuje enzymatická výbava, ktorá je schopná túto informáciu zabudovať späť do DNK. My sme o tom hovorili už tesne po epidémii, už boli náznaky toho, že také niečo by mohlo byť. Dokonca som to dával do súvislosti aj s maternicou, pretože sa ukázalo, že proteín je spike proteín je blízky niektorým zložkám biologickým, teda proteínovým, ktoré sa nachádzajú v placente a že by to mohlo vyvolať skríženú imunitnú odpoveď. No nie, lebo to nie je pravda, lebo to sú hoaxy a zrazu sa ukazuje, že to je tak. A z mnohých zmiet na svete, a to od renomovaných ľudí, od nositeľov Nobelových cien, viete, jedna vec je, čo chcete vidieť a druhá vec, či chcete vidieť aj pravdu. A mám taký dojem, že tá pravda sa veľmi v tejto súvislosti nechce vidieť. Okrem toho, po prvej vakcinácii približne 20% ľudí vôbec nevytvorí protilátky, pán redaktor. 20 až 25. To percento protilátok narastá po druhej vakcinácii. No ale viete, dáte niekomu vakcínu, urobíte mu slobodu a on nakazí ďalších ľudí. Čiže to nie je celkom v poriadku. Keby sa tieto informácie podali, keby sa pacientovi vysvetlili, keby bol niekto, kto za to bere zodpovednosť, pretože keď podpisujete informovaný súhlas s vakcínou,
prakticky pacient preberá na seba celú zodpovednosť. Preto si môžu dovoliť hoci aj lekárnici navrhovať, že a hovoriť o nejakých zručnostiach. A kde je, prosím vás, zodpovednosť za to, keď sa pacientovi niečo stane? No jasné, že nemusí byť zodpovednosť, pokiaľ poprieme akúkoľvek súvislosť všetkého, čo sa po vakcinácii stane s vakcínou. Takže to je celé taká veľmi eticky, veľmi citlivá vec a si myslím, že mali sme oveľa viacej tomuto venovať. A na tú etiku narážame každý deň a je to katastrofa, čo sa stalo s lekárskou etikou a vôbec s medicínskou etikou a podlieha do výraznej miery rôznym politickým tlakom. Takže som z toho smutný. Ale otázka a odpoveď nie, nedám sa. Nemám dôvod na to, aby som bol presvedčený, že tá vakcína je bezpečná. Naopak, začína sa hovoriť o tom, že práve v súvislosti s vakcínami sa objavujú nové varianty ochorenia. No a ako sa teda chránite pri kontakte s vašimi pacientami, klientami? Predsa len k vám prichádzajú ľudia, ktorých často nemusíte úplne dokonale poznať. Ako vy teda, kde vy vidíte cestu v porazení tej pandémie, ak to teda nie je očkovanie podľa vás? Celý čas od prvého dňa do posledného, do dnešného som pracoval v ambulancii a nevynechal som 1 hodinu. Naopak, pracujem viacej, pretože práve vďaka tomu výbornému nápadu v odzovkách, že treba ambulovať z domu. Nie som zástancom toho, aby sa vojak schoval, keď začne vojna pod zámienkou, že lietajú guľky. Takisto si myslím, že doktor má sedieť pri pacientovi, keď je pacient v probléme. Keď vypukne epidémia, doktor má stať pri ňom. To je jeho prísaha. Toto je jeho etická povinnosť. No takže sme robili celý čas a práve v súvislosti s výpadmi mnohých iných činností v primárnej sfére, ale aj v nemocniciach, však vy viete, že už po začiatku epidémie sa pozatvárali mnohé oddelenia a pacienti nám samozrejme pribudli. V niektorých mesiacoch sme mali dokonca dvojnásobok, takže sme si to odpracovali. Som šťastný, že sme to urobili, pretože sme nestratili tvár pred svojimi pacientami, obstáli sme eticky aj morálne. A ako sme sa chránili? Ako treba. Nosili sme rúško, držali sme hygienu a snažili sme sa všetkými možnými prostriedkami znížiť riziko infekcie. To znamená vzduchové filtre, meranie teploty a tak ďalej, ale nestalo sa, že by sme niekoho odmietli vyšetriť. Za celé to obdobie. A mali ste už možnosť trošku... Pritom som COVID neprekonal. Ani moja manželka nie. Mali ste už možnosť si trochu vydýchnuť? Nie, nemal som možnosť si vydýchnuť, ale ešte raz opakujem, som šťastný, že je to tak, pretože urobili sme veľa práce, dúfam, že ľudia to vnímajú tak a nesklamali sme v tejto situácii, keď veľa ľudí sklamalo a etika sa vyparila, tak si myslím, že to je v poriadku a že ľudia na to nezabudnú. Ja vám úplne rozumiem, pán doktor, a samozrejme je to obdivuhodné, takýto prístup, ale aby to niekto nepochopil, teda, že ste pripravení zobrať si viac práce, viac zodpovednosti. Však ten pán Janco je pomerne čerstvý, vyzerá dobre, pandémiu zvládol vynikajúce, no tak pridelíme vám ešte nejaké tie dodatočné úlohy. Čo vy na to? Očkovanie, aj keď ho odmietate? Očkovanie, pozrite, to je aj dobrý zárobok, tak si to netajme. Hej, a preto sa mnohí, ktorí si myslia, že zároveň budú mať peniaze a zároveň aj sa vyhnú z odpovednosti, lebo to cez informovaný súhlas hodia všetko na hlavu pacientovi, tak to nie je tak. Predsa tu ide o pacienta, nie o očkovanie. Ešte raz opakujem. Tu ide o to, aby sme zabránili šíreniu choroby. Takže ja by som sa do toho až tak nehrnul. A v tomto vidím nezastupiteľnú úlohu všeobecných lekárov, obvodných lekárov, ktorí majú svoj kmeň pacientov, lebo oni ich poznajú. A keď to nemá byť iba pre zárobok, tak to má byť zodpovedne, tak musím predsa vedieť, koho idem očkovať, či ten človek už má predispozície k tomu, aby mal komplikácie, však sú to zápaly srdcového svalu, však sú to trombózy, však je to narušenie krvného tlaku, destabilizácia. Najmä zo strany kardiovaskulárneho systému,
tak podľa mňa obvodný lekár by mal byť najlepšie informovaný o tom. A ja si myslím, že väčšina obvodných lekárov to ani nepochybuje. Okrem toho práve ľudia s predispozíciou, čo u starších je trvale prítomný predpoklad, mali by byť vyšetrení aj laboratórne. No tak som zvedavý, v ktorej lekárni sa budú brať laboratórne parametre a hodnotiť, kto to dokáže s tou tzv. Zručnosťou a kto za to bude niesť zodpovednosť v prvom rade. Pre mňa peniaze bez zodpovednosti neexistujú. No, pán doktor, má sa meniť nejako zdravotnícka legislatíva a tých povinností vám pribudnúť naozaj má. A nie sú to teda len povinnosti súvisiace s liečbou, ale žiaľ aj so zosnulými? Áno, viem o tom. No, počúvajte, tak pán redaktor, opätovné nastolenie problému prehliadok mŕtvych tiel, na čo myslíte, to súvisí s tým, že Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou ich považuje zrazu za finančne neefektívne. UDZS na svojej webovej stránke uvádza, že od 2017 roku narástli výdavky na zabezpečenie prehliadok mŕtvych tiel až o 321%. Čo môže byť pravda, a z čoho ale prehliadajúci lekár dostane 2 až 3 násobok pôvodnej hlboko podhodnotenej až smiešnej sumy z roku 2017 a podotýkam, že práve naša organizácia sa chopila iniciatívy, aby sa ten poplatok zvýšil a účastnila sa na tom boji za lepšie ohodnotenie. Keďže prehliadky mŕtvych tiel od roku 2017 neorganizuje UDZS sám, ale ide to robiť cez tzv. Organizátora, časť vyplatenej sumy samozrejme ostáva u organizátora. No, náklady na túto činnosť museli stúpnuť, a to aj v dôsledku inflácie, v dôsledku nárastu úmrtnosti pre neskorú liečbu pacientov s covidom a musím to povedať aj zanedbanie pacientov s inými liečiteľnými ochoreniami, ktoré mali za následok smrť, ale aj v dôsledku zvýšených nákladov na ochranné pracovné prostriedky použité v rámci tých protiepidemických opatrení. No, neobstojí argument, že je neefektívne, ako to interpretuje UDZS, že je neefektívne lekárovi zaplatiť za prehliadku mŕtvého tela, keď za efektívne pokladáme preplácanie momiek v sume 839 eur za bežný deň, za jeden deň. Pán doktor, takže vy by ste teda, pán doktor, takúto novú povinnosť prijali, odmietli? Pozrite, je to takto. V prvom rade musí to byť profesionalizované. Čiže buď to bude vykonávať koronér, ako v niektorých západných krajinách, alebo to bude vykonávať špecialista, ktorý bol pripravený na túto činnosť, ale určite nie niekto, koho chmatneme, lebo sa tvárime, že nemáme peniaze, pritom dávame stovky miliónov na momky, ale nemáme na to, aby sme zaplatili lekára za túto činnosť. Musí to byť lekár, najlepší lekár, ale môže to byť aj koronér, ktorý bude vyškolený na túto činnosť. Vtedy to bude efektívne, vtedy nebude dochádzať k tomu, že bude unikať proste nevyjasnené okolnosti úmrtia a potom následne to bude spôsobovať zmätky pri vyšetrovaní a na súdoch a podobne. Inými slovami, nebudete to, pán doktor, robiť vy, hej? Musí to byť dobre zaplatené. To je ďalšia vec. Nájdu sa iste kopa mladých lekárov, ktorí majú hypotéky, ktorí si potrebujú prilepšiť. Prečo by sa na to nedali? Prečo by si nepriverobili? A ďalšia vec, ale pán redaktor, predsa podľa zákona, my máme okolo teraz momentálne za bežných okolností 30-40 pacientov, teraz sa vyskytli aj dní, keď je 50. Včera som mal taký deň, do toho ešte ďalších 5 až 10 pacientov urgentných od obvodných lekárov. A teraz si predstavte, že o 11. vám príde a povie koronér, povie vyšetrovateľ, nejaký policajt, našli sme v kukurici bicyklistu, nejaví známky života, prosím, poďte do kukurice, 20 kilometrov od miesta vašej ambulancie. Čo urobím s tými pacientmi? Toto zákon neumožňuje, aj keby som chcel.
ísť obhliadať mŕtve telo, zákon mi ukladá, že mám opustiť ambulanciu a vtedy, keď je obrazne, alebo teda je zjednodušene povedané, keď už nemám nikoho v čakárni. Dobre, opustím čakáreň, ale opustím ju vtedy, keď skončím pracovnú dobu, čiže o 2:00, pretože mám objednaných pacientov, takisto podľa zákona. Takisto ja nemôžem uprednostniť mŕtvého človeka, keď mám pred sebou na lôžku pacienta, ktorý vyzerá, že má infarkt a ja sa o ňo potrebujem postarať. Predsa to je úplne logické. Hej? No, čiže dobre, pôjdem do Kukurice po 14. hodine, to by som mohol, ale aká je to etika zase nášho povolania, keď ten pacient zomrel ráno o 6:00, a ten policajt tam sedí v Kukurici aj s príbuznými a čakajú na doktora, ktorý vyšetrí najprv 40 ľudí. Pán doktor, úplne vám rozumiem. Veľmi pekne ďakujem. To je jednoduchý prípad. Preto hovorím, treba to profesionalizovať. Buď niekde je to koroner, alebo je to špeciálne vyškolený lekár s zodpovednosťou a dobre zaplatený, aby sa do toho hrnul. Keď máme na momky, keď máme také obrovské peniaze, aby sme na nefunkčné momky len pod zámienkou, že ešte do konca júla majú zmluvy a pritom tu efektivita. No tak potom sa nemôže UDSS odvolávať na efektivitu s tým, že je neefektívne zaplatiť lekára, ktorý má obhliadať mŕtve telo. Pán doktor, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie Teatry. Budem veľmi rád, keď sa spojíme opäť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že sme mohli svoje stanovisko podať. Ďakujem pekne. Dobrú noc.